Originálna chuť tradície, to je Fest halušky turecká 2012, majstrovstvá Slovenska a Európy vo varení a jedení brinzových halušiek, ktoré sa uskutočnia v dňoch 29. a 30. júna 2012 v Tureckej. Keď chuť tradície ožije, je z toho dvojdňový haluškový festival plný tradičného jedla, zábavy, hudby a súťaží pre všetky vekové kategórie. Fest halušky turecká 2012 jednoducho musíte zažiť. Viac na www.obecturecka.sk a www.festhalušky.sk.